Nektove studio, majiteljka Nektove u studiju. Majiteljka Nektove u studiju, nek ti... Nek ti SRO. Imea. Poviš manikerku ešte na vyšší úroveň. Berieme aj manikérku. Super manikérka. Vyššie. Manikérka. Manikérka. No. Nech to vidí zaj. Nail art. Ja by som to takto na to išiel skôr. Okay. Naši diváci videli presne toto, nechtárka. A o chvíľočku poviem a ukážeme, prečo nechtárka. Timea Kašubová je, teda manikérka, len taká nie, ale nechtárka áno. Áno. Aký je v tom rozdiel, vo vašom ponímaní? Rozdiel. No ja v tom nejak extra nevidím rozdiel, len tak odbornejšie sa to pomenúva, hej, teda po novom, že nie je nechtárka, ale manikérka. A ja by som to povýšil ešte tak, že vy rozdávate umenie, alebo teda dávate umenie tým nechtom. My to samozrejme aj ukážeme. Áno. Keď hovoríme o tom nechtovom dizajne, vy ste tá, ktorá chodí na súťaže s nechtovým dizajnom. Pochváľte sa. Áno. Ja súťažím od minulého roku, od marca. A ako ste dopadli? A zvyčajne sú to prvé miesta. Aj teraz na tých som naposledy, áno, na medzinárodných. Môj posledný úspech bol v Londýne minulý mesiac. A súťažila som tam s 9 pracami, z toho 4 vyhrali prvé miesto a 5 druhé. Toto som chcel počuť, aby ľudia vedeli, koho tu máme. No! To znamená, s vami sa nebudeme baviť o tom klasickom nechtovom dizajne, ale o tom... O extrémnych tvaroch. Extrémne tvary. A tie extrémne tvary môžete aj vidieť, pretože máme tu modelku, ktorá má... Wow, tak toto nie, že cibulu nenaké, to ani dvere neotvoríš. Wow. No, a toto nám popíšte, že čo to je toto, čo má... To je Edward nožnicovo ruky. Čo keď nás skrabe oko, čo robíte? No to rukavice nekúpiš. Postavte sa takto. Koľko to má centimetrov? 16. Aký až dlhý môže byť taký profesionálny? Nie. Moja najdlhšia práca mala 18 cm. Zvyčajne súťaží vždycky iba jedna ruka. Ja dokážem s tým potom fungovať ešte 2-3 týždne, kým nevymodelujem ďalšiu prácu. Aha, takto. A vy, toto je normálne aj do bežného života? Áno. Toto si ženy dávajú? Nie, ženy si to nedávajú, pretože... No, chlapi, dúfam, nie. Tak ale to počítač by ste mali tak meter pred sebou, nie? Enter. Ja by som povedala, zložité je skôr navliekať ihlu, nitku, kraja cibulu, hej, čiže tie menšie činnosti, kdežto pri veľkých, tam nie je problém niečo uchopiť a rozložiť si to po celej tej ruke. Na súťaže sa chodí vždy iba s jednou vymodelovanou rukou? Áno, zvyčajne. Tam je potom taká... Také pravidlo, že minimálne 13 cm nechet. Úspech na súťaži závisí od dĺžky alebo od toho, ako je vytvarovaný, ako je vymalovaný a tak ďalej. Áno, úspech záleží presne od toho. My teda súťažíme podľa kategórií. Je potrebné, aby tá ruka, ten tvar nechtu, tá dĺžka vytvorila taký celkový wow efekt aj spolu s modelkou. Zvyčajne si robím modelku sama ja sebe. Takže kým to vymodelujem, kým to vybrusím, toto je, môžem povedať, taká veľmi jednoduché dielo. Viete, na čím rozmýšľam? Že trebárs, že keby tento necht bol na tomto prste a príde chlap, klakňa, povie, vezmeš si ma teraz ten krásny prsten a čo? Nevojde. Ako to dostaneš na prst? Nie. No, tak kúpi náramok, alebo čo? Ale tá vaša problém. Modelka by mohla byť v tom stroji, čo tie plišaky vyberá, viete, ten, že by tam takto stalo? Ja hovorím, že kľudne môžeme ísť aj potom na činu. No súši s tým sa výborne je. Na miesto paliček. Ale vy keby ste teraz niekomu povedali, že vyškriabem jej oči. Doslovne. Tak, to už by sa človek mohol aj zlakniť. Skôr vypichnem. Alebo ešte sa používa také, že toto urobím s prstom v nose. Tak toto je teda. Kým len v nose. No. Ale vy ste mi povedali, že naša modelka už jeden deň nespala, lebo odkedy to má. Je to veľmi komplikované. Vy nemáte mikrofón, tak sa opýtam autorky, prečo? Tie nechty, to je váha. Obzvlášť na maliček, hej, tam pri takýchto nechtách sa neodporúča kývať, pretože ten maliček je krátke lôžko a tá dĺžka nechtu vymodelovaného má svoju váhu. A
Ako som už povedala, mala som už aj krajšie diela. Ja viem, že toto vy ste mi povedali, že tak v rýchlosti áno, áno. ste to toto bolo v rýchlosti urobené, na rýchlo. Takže a... toto nie je to víťazné nie dielo. Nie je to, zo... dokážem sa s nimi vyhrať o mnoho viac. Wow. Robia vám zvyčajne aj ornamenty rôzne, čiže ten nechet mal už aj papagajov vymodelovaných, rôzne ornamenty, kvietky. Uslavých ľudí. Hej, že... Áno, a presne, že mne sa presne to páči pri tých dlhých extrémnych tvaroch, že tam ako keby popustím úzdu svojho vnútra. Je to zvyčajne robievam to, čo nikdy neplánujem, ako budú vyzerať, čo bude na nich. V daný moment to, čo cítim, to vymodelujem, tak to vybrusím, tak to ozdobím a potom sú to také diela. Hej, mám ešte tým ja dve otázky. Áno. Robíte to aj sebe? Alebo len modelkám takéto nechty? Toto len sebe. A iba na jednej ruke? Sebe. Áno. Aby sa s druhou štandardne dalo fungovať? Áno. A teraz, po inkognite, toto pôjde preč, alebo musí. Také isté aj na druhú ruku? My sme to nafotili, lebo škoda tej práce, hej, teda pôjde určite do niektorej z krajín súťažiť, ale musí to ísť dole, lebo moja modelka nemôže ísť do školy takto. Ale môže, len by to nemuseli chápať celkom. No. Tak vám, dievčatá, ďakujem veľmi pekne. Tymea Kašubová vytvára takéto nechty, wow. ktoré víťazia na zahraničných súťažiach.